Nie, ja som bol doma. Ja na obed chodievam domov, ja som bol doma na obed. A teraz mi jeho manželka tu chodí po lese zbierať ryby a tak, a hovorí, telefonuje mi domov, že pán Zeman horí Borina. Dojdeš rýchlo, tak zbavu sa čo sa. Chcel som to potvárať, ale bohužiaľ sa nedalo. Má tu kolega pretekárske auto, 10 rokov čo robím. Odtiaľ to išlo, to prvé zhorelo. A čo všetko sa nachádza v tých garážach? No, ja tam mám dielnič, frézu, sústroj, za milión korún, obrábacie stroje. 2 sústrojí dokonca. Pred minulý týždeň som to nesol ďalší sústroj. Koľko garáží asi horí, neviete? No to je zhruba 74 metrov. To sú také, to boli z uniumbové postavania. A vnútri zamurované. No, neviete prečo vlastne sem nedostali s tou ťažkou technikou? Čo to má prečo Oni stáli hentaň, ja neviem prečo sme nešli. A neviete ako začal ten požiar? Odkiaľ? Nie, Peter, tento vie. Odtiaľ až od kostola to išlo. Konča toho kameňolomu to išlo, ten trávnik. Tá tráva. Keby boli oni došli hneď, však oni za to nemôžu. Tak nemuselo. Ja keď som sem prišiel, už celý bol plameňok, tá tráva bola v plameňoch a tieto stromy. Odtiaľ to išlo.